Do kúpeľov Trenčianskej Teplice chodievam veľmi rada. Na Slovensku patria k najvyhľadávanejším. Pri mojich rôznych zdravotných problémoch ma tu vždy postavia na nohy. Príroda naokolo je nádherná a kúpele sú ľahko dostupné len 10 km z diaľnice D1. Atmosféra je v nich neopakovateľná, typicky kúpeľná. Liečivé pramene objavil podľa legendy chromý pastier. Po jeho uzdravení sa rýchlo rozchýrila správa o zázračnej liečivej vode. Prvý zápis o prameňoch je z roku 1247. Poznali ich však už v 2. storočí. Kúpele patrili k najvýznamnejším aj v Rakúsko-Uhorsku. Unikátnym architektonickým skvostom je hamam postavený v orientálnom maurskom slohu. Jedinečným pokladom je liečivá termálna voda. Blahodárne pôsobí na pohybový aparát, ale aj kožné, gynekologické a iné ochorenia. Jedna z jej hlavných zložiek, sírovodík, má liečebný i analgetický účinok. Využíva sa nielen na prevenciu a relax, ale najmä na liečbu chronických ochorení či liečbu po úrazoch a operáciách. V kúpeľoch je k dispozícii 5 termálnych bazénov, do ktorých prúdi liečivá voda bez akýchkoľvek úprav. Voda v bazénoch má rovnaké chemické zloženie, líši sa len teplotou. Relaxačný kúpeľ pod holým nebom si môžete užívať po celý rok vo vonkajšom bazéne Grand. Kúpeľné hotely reprezentujú rôzne architektonické štýly a stupne komfortu od moderne zrekonštruovaného Paxu cez Vláru, Esplanade, historický Atlantis, tradičný hotel Slovakia či Krym. Izby ponúkajú rôzny štandard podľa nárokov hostí. V gastronomických zariadeniach kúpeľných hotelov si dávajú záležať, aby pre vás bolo jedlo zážitkom. Kulinárske delikatesy sú tu typické nielen v reštauráciách, ale i množstve útulných kaviarní a cukrární, kde možno zažiť naozaj pekné chvíle s priateľmi. Špecializovaní lekári sa o vás starajú počas celého pobytu. Balneoterapia je hlavnou liečebnou procedúrou. Liečivým termálnym kúpeľom spolu s rašelinovými a limoplastovými obkladmi, parafínovým zábalom či minerálnym fangom sa dosahujú skvelé liečebné výsledky. Na pitnú kúru sa využíva prameň Ifigénia. Vyhľadávajú ju najmä klienti s ochoreniami tráviaceho aparátu. Je vhodná aj pri dne a osteoporóze. Knajpové metódy patria k najobľúbenejším procedúram vodoliečby. Vodoliečba je neoddeliteľnou súčasťou komplexnej kúpeľnej starostlivosti. V kúpeľoch sa praktikujú rôzne typy masáží. Od klasickej liečebnej, cez lymfodrenáž, až po detoxikačnú masáž. Obľúbená je terapia lávovými kameňmi, thajská masáž či reflexná masáž chodidiel. Magnetoterapia, elektroliečba a svetloliečba doplňajú liečebné programy. Pri kožných problémoch je účinná liečba Tomesa, kúpeľ v soli z mŕtvého mora s ultrafialovým žiarením. Dôraz sa kladie na rehabilitačné cvičenia, ale aj kondičné cvičenia vo vode, pilates, jogu či nordic walking. V kúpeľoch nájdete nielen zdravie, ale aj relax. Ponúkajú tu veľký výber wellness pobytov zameraných na prevenciu civilizačných ochorení, regeneráciu organizmu, firemné rekondičné pobyty, redukčný či beauty program i kongresové služby. Lokalita ponúka atraktívne výlety do okolia. Lákadlom je Trenčín či zrúcanina hradu Beckov. Okolitá príroda je krásna počas celého roka. Trenčianske Teplice na seba strhávajú celosvetovú pozornosť každoročným filmovým festivalom Artfilm. Most slávy osobne navštívili desiatky filmových hviezd svetového formátu. Každé leto sa tu schádza svetová filmová elita hercov, režisérov i producentov. V kúpeľnej dvorane sa organizujú kultúrne podujatia od koncertov až po aukcie, výstavy či divadlo. Hudobné leto je najstarším stredoeurópskym festivalom komornej hudby. Kúpele sú aj hostiteľmi medzinárodných kongresov a firemných podujatí. Teraz je vám už isto jasné, prečo sa do kúpeľov Trenčianskej Teplice stále tak rada vraciam. S rodinou či priateľmi je to pre nás vždy nielen liečenie, ale aj relax a dovolenka. A tak patria krásne chvíle prežité v kúpeľoch Trenčianskej Teplice navždy nielen do môjho fotoalbumu, ale aj do môjho srdca. A moje telo si pobyty v kúpeľoch Trenčianskej Teplice tiež zapamätá navždy. A odmení sa mi. Tak čo? Presvedčila som vás?